Toto je, že najviac real vlogisek, aký som kedy natočila. Cez víkend sme boli v Košiciach na akcoške, takže poďte sa pozrieť, ako vyzeral môj deň. Ráno som bola rada, že som vstala, oči som mala zalepené jak lepidlom a musela som si umyť zuby, prosím pekne, v kuchyni, pretože kúpeľňa bola obsadená. Samozrejme nesmie chýbať skincare. A nechala som sa influencnúť inak influencerkami, ktoré nosia tieto vankušiky pod oči. Kúpila som si ich aj ja a aha, ja nebudem mať kruhy pod očami, teda neviem, či to funguje, ale tvárme sa, že áno, toto je môj fitiček. Potom som si otvorila túto chladničku, z ktorej skoro na mňa to jedlo vypadlo, lebo toľko ho tam bolo, že ja som nevedela, čo si skôr mám vybrať a spravila som si raňajky. Spravila som si celozrný chlebík s pomazánkou, s avokádom, šunkou, zeleninka, ovocičko. Inak ja keď sa dobre na raňajky nenajem, ja som potom nepríjemná celý deň, neviem ako to máš ty. A keďže som maturantka, samozrejme škola volá. Absolútne sa mi nechcelo robiť tú školu, ale aspoň niečo som spravila. Ninka mi donesla kávičku, no a potom sme už išli na eventík. Celý víkend ma inak bolel strašne žalúdok, takže som si kúpila nejaký sirup, ktorý mi pomohol. No a tu už sme si už vibili na hudbičku a na sebe máme inak nový merch, teda novú kolekciu, ktorú spravil Peťo s DJom EKG. Je brutálny. No a dala som si takúto polievočku. Inak polievočka v kornutku, to je mega dobrý nápad. A zase Tani, keď som si uvedomila, že vlastne ja som na opačnej strane Slovenska a tancujem si, za chvíľu maturujem, tak stále sa mi nechcelo veriť, že proste som crazy, som šialená. Zabudla som vám potom natočiť zvyšok dňa, ale ak by ste chceli viac takýchto real vlogiskov, tak mi napíšte do komentu. Bye bye!